Je to ďalší diel série Turecky s Jetim, ďalší diel série, kde sa učím po turecky na stránke Duolingo. Som v kapitole číslovky 5, tam bude, ale nie na prvom mieste, 3x5. 3x5, ič je 3. 4x dört, Dört. kere. Kere. Dört köpeğimiz var. Máme štyroch psov, pretože kepek je pes, kepeimis naši psi. Existujú štyri naše psi, máme štyroch psov. Tri rajčiny sú dosť. Ič, domates, domates. Jeterli. Yeterli. 3 domates yeterli. 3 3 pomaranče, nie, 3 rajčiny. Domates. Paradajky. Yeterli. 3 rajčiny sú dosť. Dvojka je číslo. 2 1 say. 2 1 say. To isté. Dvojka je číslo. Dvojka. 2 nejaké číslo. Say. 2 kadın, 3 adam. Dve ženy, traja muži. Dve ženy, traja muži. V angličtine sa dáva množné číslo po číslovkách. V turečtine jednotné číslo. Kadın, Adam. Sayılar nerede? Sayılar, čísla. Sayılar. Nerede. Nerede. Kde sú čísla? İki elma yeterli. Dve jablka stačia. Dört kere. Štyrikrát. Kde sú tie čísla? Čísla. Kde? Mám dve mačky a 5 rýb. Preložím to ako dve moje mačky a 5 mojich rýb existuje. Takže dve sú iky. Mačky, moje mačky. Kedy, kedym. A 5 bež. Mojich rýb, balík, balím, dochádza tu k spoluhláskovej mutácii. To dochádza vtedy, keď pokračujeme koncovkou, ktorá začína samohláskovo a existuje. Perfektne.